LED svetla v základe, parkovacia kamera v základe, 160 koní v základe a 7-ročná záruka v základe. Presne to je stredne veľké SUV MG HS, väčší brat modelu ZS. Dizajnu vyniká veľká maska s logom MG a prednej časti dominujú biele svetlomety s automatickou funkciou diaľkových svetlometov. V zadnej časti nájdeme taktiež ledky a na HS-ku si viete dať až 18-palcové disky kolies, pričom si vyberiete z 5 lakov, ktoré sú bez príplatku. Interiér modelu MG HS ma príjemne prekvapil svojou kvalitou spracovania. Všetko, čoho sa dotknem, je z príjemného, mäkčeného materiálu, nič tu nevrzga a hlavne tu nenájdete žiaden tvrdený lacný plast. Každý detail tejto kabíny je navrhnutý tak, aby vám poskytol maximálnu pohodu na cestách. K štandardnej výbave HS-ka patrí 12,3-palcový virtuálny kokpit a 10,1-palcový infotainment s podporou Apple CarPlay, ale aj Android Auto. Ak chcete HS-ko, máte na výber z dvoch motorov. Vašou prvou možnosťou je čistý benzín s priamym vstrekom a výkonom 162 koní. Vašou druhou možnosťou je verzia EHS, teda plug-in hybrid, ktorý si predstavíme detailnejšie v ďalšom videu. V prípade prevodoviek si vyberáte zo 6-stupňového manuálu alebo z dvojspojkového automatu. Podobne ako menšie ZS-ko, aj väčší model HS získal v bezpečnostných testoch Euro NCAP plný počet hviezdičiek. V základnej výbave už máte sledovanie mŕtvého uhla, lane assist, automatické núdzové brzdenie a množstvo iných aktívnych asistentov. Model MG HS viete získať v 4 výbavových stupňoch a ku každému autu vám pribalíme 7-ročnú záruku. Najlacnejšie HS-ko, ktoré máme na sklade na našej prevádzke Trnave, stojí 21 900 eur. Prídite si ho vyskúšať sami na naše testovacie jazdy a ja vám prajem pekný deň a vidíme sa opäť na budúce.